Čo to robíš, Dávidko? No? Juj, ty sa celý hýbeš. Ty si ako na takom oceánskom parníku. A druhú ruku si nechceš dať dopredu? Čo si ju luftuješ? Či sa chceš prevracať? Hej? No? Hej, no vidíš. Aký si ty šikovný, keď ti maminka pomôže. No? No? Hej? No? Ale no, čo sa hneváš? No sa musíš posunúť dopredu, keď chceš prísť bližšie. No? Musíš sa poposúvať. No musíš sa poposúvať, keď chceš prísť bližšie. Hej, aké áno, áno. Hej. No? A čo to je? Zajačík. Zajačík tam je. No? Modrý zajačík, takého som ešte ani ja nevidel. No, Dávidko. Hej. Hej, modrý zajačík. Juj, ale... Nie, že sa teraz prevrátiš. No, aký si ty šikovný. Ty sa už aj prevrátil. No, ale asi si to moc neplánoval, čo? No, a naspäť sa nejdeš prevrátiť?